Vianoce sa blížia, zima na nás dýcha, program cvičil, kto bol zdravý, ale aj kto kýchal. Sviatky zimy, sviatky mieru na dvere klopkajú, vaše milé dečičky darček pre vás majú. Básničky, pesničky, veršík milý, nech sa páči pozrieť, čo sme pripravili. Doma ja telefon dám, všetky deti na kus reči povolám. Halo, halo, prezradiť vám nesmiem tajomstvo. Tak vravela mamička, že dnes každé dieťa môže volať Ježiška. Halo, halo, ja sa volám Martinko, vytočím číslo 1 a už zavolám nebičko. Halo, kto tam? Anieli si pomocníci, čo nezrobí Ježiško? Že vraj nechý jasla sladúčko? Posmutnili Martinkové očka, ktorý čaká správu od Ježiška. Halo, prosím, už sa usiema. Ježiško vraj dobrým deťom dary rozdáva. Martinko sa už o Ježiška nebojí, radosne svoje srdiečko otvorí. Vianočná rozprávka je ako živá, všetko v tej rozprávke ozajstné býva. Oplátky, koláče, sviatočné šaty, ozajstná mamička i ocko zlatý. Oplátky, koláče, sviatočné šaty, ozajstná mamička i ocko zlatý. Ja v živote i v umieraní spojujem nebesa i zem a ľuďom záchranou byť chcem. Zvon viery zvoní do dialy, aby sa ľudia nebáli. Učme sa veriť úprimne, Pán Boh pomôže vám i mne. Veď ešte nikdy nesklamal toho, kto vieru v Neho mal. Zvon viery zvoní v diali, nech plameň i v nás zažiari, jak v Betleheme v dávny čas, nech Kristus rodí sa i v nás. Keď viera v Krista zajasa, to bude Vianoc okrasa. Zvon viery zvoní do diali, že všetci o to nestáli, keď Pán Boh svetu dal svoj dar. Verných je vždycky iba pár. Však ja chcem zostať medzi nimi, sláviť ho spevmi vianočnými. Zvon viery zvoní do dialy, aby sme sa viac dívali na Krista, ktorý víťazí a moc hriechu raz porazí. Držme sa jeho pomoci, nebuďme hriechu otroci. Zvon nádejná vyzvania blaží nás v chvíľach čakania. Pretože chceme všetko hneď, mrzí nás niekedy celý svet. Nádej však nie je nedočkavá, je trpezlivá, tým je pravá. Zvon nádejná vyzváňa, čakajme chvíľu vzhliadania. S tými, čo v hrobe sen svoj spia, na jeho hlas sa prebudia. A každý, kto mal Krista rád, s ním bude slávne kráľovať. Zvon nádejná vyzváňa, v Kristu je naša záchrana, veď preto prišiel do jaslí, aby zachránil svet náš zlý.
A ty by si chcel nad všetkým zúfať? Maj nádej v Neho, uč sa dúfať. Zvon lásky zvoní do kraja, najväčšia cnosť som láska, ja. Či stačí vieru, nádej mať, ak láska bude chybovať? Ak nemá láska u nás byť, potom zbytočné je tu žiť. Keď láska srdce riadi, máme sa všetci radi. Len nech vždy láske žijeme a nenávisť nesejeme. A radosť Vianoc veľká aj naše srdcia preniká. Zvon lásky zvoní do noci, bez Krista nie nám pomoci. Len Ježiš tvojmu životu dá jas, zapudí temnotu. Jeho láska ťa bude viesť tou najsprávnejšou zo všetkých ciest. Bolo to dnes, bolo to v diari, bolo to u nás, čo odpovie, spýtaj sa svojom svedomí, kdeže to nás pre Krista miesto bolo, to my, ty a ja, boli to ľudia ako my. Vítaj, drahý Ježiško, vítaj medzi nami. Odvtedy, čo ležíš tu, svet je požehnaný. Ja dnes všetko na svete chcem vždy ľúbiť teba, žiť chcem zbožne a sveto, k tebe prísť do neba. Maštálka je ožiarená svetlom svätej noci, oslavovať volá všetkých zázrak Božej noci. Dajte deti Bohu chválu, radujte sa Vianociam, buďte dobré, poslúchajte, veď Ježiško prišiel k nám. Ako pastieri v Betleme svoje dary dávame, Ježiškovi zrodenému mocne piesne spievame. Svoje malé srdiečka dnes mu ponúkame. Vernosť Bohu prinášame, Ježiškovi ako dar, neochvejnú pevnú vieru kladieme mu na oltár. Tešíme sa Vianociam, tešíme sa, že si prišiel k nám. Tajomný štedrý večer nám ticho klope na dvere, s náručou plnou radosti prichádza cestou nádeje. Vítajú ho zbeží zvony, pod nohy sa mu stelie sneh, nesie dary nevídané, pokoj aj lásku, detský smiech. S prvou hviezdou k nám prichádza, otvára dvere Vianociam, rozbíjete svetlo stromčekov, aj oči detí, otcov, mám. Pozeraj dve hviezdičky neba, čo na Vianoce ešte ničom treba. Veľký stromček na námestí stojí, žiarovky mu svietia v hustej chvoji. Ale vrcholec je celkom tmavý, nože pozdvihne na druhej praví. Urobí si malý výlet dole, zastaví sa smreku na vrchole. Posvietení cez vianočné sviatky, pre nás je to len okamih krátky. No na zemi je to veľká sláva, ktorá ľuďom do srdc nádej dáva. Dieťatko Betleme, Ježiško maličky, za tebou ideme, čuj naše prosbičky. Daj nám zdravia, síly, do učenia chuti, srdce rodičov, nesajú zárodníky. Daj nám požehnanie i do nášho domu, aby sme mohli pomôcť biede hocikom. Daj nám jezuliatko, nech máme čo treba, chlebíka do škôlky i šaty na seba. Nech nám tvoja láska do staroby svieti. Ach, vyslí Ježiško, prosby malých detí. Bolo jej dosť, dostal každý, rozdelil raz za náš medzi ľudí kvietočky, zvieratka aj čeličky. Kúsok lásky zo srdiečka, ukryj aj ty do balíčka.